Čaute, vítam vás o obci Kocica. Teraz vám ukážem najlepšie servis auto po cezemnu. Tu zadu je auto servis. I za leto prezováme gumy. Odchod. Dovidenia. Stanku, a jaký je najlepší olej do motora? Ta čarny, nie? No. Pen. Dôležité musí byť plná nafta, odchod. Stanku, a to jaká značka tej nafty, co teraz leješ? Neznám. Ja tomu nerozumím. Mechanik. Dneska idem na to do piči, kurvi. Na pieši piva, odchod. Stanku, a to sú dajaké predpisy na obou do servisu? No ako, je to, odchod. No píči, originál, doktor Haus. Stanku, a jaké gumy sú najlepšie na auto? No, kľúbe, nie? Že by moto trimalo, že by išlo, všetko možné v poriadku. Dovidenia. Teraz vám prečítam, co tu robia. Vykupovace práce, pasovíme mini bager, nakladači, traktore, bagre. Výborne. Prilba je prilba je dôležitá pri každej práci. Odchod. S tým bagrom všetko vykopeme aj šveklu.